No ako som spomínal, že budem robiť také mierne vlogy z môjho možno dňa. No a keďže tento deň bude taký trošku mierne zaujímavý, ja to asi zlepím z viacero dní, tak som sa rozhodol, že vás zoberiem ako keby so sebou. Téma dnešného videjka, ideme prihlasovať dovezené auto. Áno, mám nové auto, dovezol som. Auto teda bolo dovezené, ja som ho kúpil na Slovensku a týpek ho doviezol proste. No a to, aby ste ho vlastne mohli prihlásiť na Slovensku na políciu, aby vám dali proste ešpezetky a proste aby ste s ním mohli jazdiť na komunikáciách proste, potrebujete tam mať slovenský technický preukaz. No lenže ešpezetky vám nedajú bez slovenského technického preukazu, ktoré to auto nemá, keďže je logicky dovezené z zahraničia, tak nemá slovenský techničák. Samozrejme robiť SDKčku, emisnú kontrolu a tak ďalej. To mi našťastie spravil týpek, čo mi to predával. Takže to je o starosť menej. No a ja som si dal vlastne žiadosť do Trenčína o slovenský technický preukaz. Prečo až do Trenčína, prečo nie do Považskej? Pretože v Považskej to trvá mesiac a upozornil ma, že v Trenčíne to bude mať do 5 dní s tým základným kolkom, ktorý stojí 100 eur. Lebo keby to chce mať do 5 dní, to nás stojí 300 eur a nechceš proste na toľko platiť. Takže ja som bol nedávno v Trenčíne, konkrétne minulú stredu, teraz je štvrtok. Takže včera mi písali, že si potom môžem prísť na ďalší deň. Takže idem preto. Pokúsim sa vybaviť dneska aj poistku, aj tie ešpezetky. Neviem, či to stihnem, pretože je 11:13 a robím 14:30. Takže neviem, či to úplne všetko stíham, ako by som chcel. Jedine, že by to bolo v nejaké následujúce dni. No ale každopádne poďme na to. Robím to prvýkrát, nemám s tým skúsenosti, ale jak sa hovorí, všetko je raz prvýkrát. Vlak mi odchádza za 14 minút, konkrétne pôjdem osobákom. 40 minút cesta predo mnou, ako toto milujem, proste keď viem, že expresom tam dokážem byť za 16 minút. No lenže Express, klasika proste slovenských vlakov. Meškanie proste musí byť, to by proste nebolo ZSK. Takže som pripravený na 40 minútovú cestu do Trenčína. Dobre, okresný úrad Trenčín, poďme na to a tam nebudem dlho čakať, ty kokos. 5 minutes later. Takže toto by bolo vybavené behom 5 minút. Super. Čiže stíham hneď prvý vlak, za 20 minút mi ide, že sa trošku pomotám v Trenčíne. Idem si kúpiť nejakú vodu rýchlo ešte a no a ideme naspäť do Púchova vybavovať ďalšie vecičky. Ohľadom auta dúfam, že vybavím všetko dneska, čo chcem. Je 12:20 a o 14 robíme, čo vám poviem, čo sa stalo po ceste všetko. Čiže sledujte ďalej a poďte so mnou. Ako som hovoril, keď nestíháš, tak sa veci kazia asi najrýchlejšie, ak sa dajú. Skoro som nestihol vlak. Potom tam nabehlo meškanie 5 minút a zrazu som videl ten Express, ako práve prišiel, čiže som ušetril neviem koľko času. Nestihol som si v Trenčíne kúpiť ani tú vodu. A OK, keďže ten osobák meškal 5 minút, takže dám si ešte kávu. A ja debil som nepočkal do konca toho procesu a mi tam načapovalo iba to mlieko s cukrom. Oh my god! Otvorím si to z toho deklíka, napijem sa, ty kokos, to je akési divné. Premiešam to a proste iba biele. A akože ja že však pohoda. No lenže keďže času nestíham, tak nestíham ísť ani na políciu a zajtra je piatok, čiže je sviatok, takže tam pravdepodobne nikto nebude, čiže zás tie špezetky nevybavím, čiže najbližšie vlastne v pondelok. Tak som sa tešil, že to dneska bude, že už sa budem zatra voziť, ale očividne asi nie. Ešte treba tú poistku zatvoriť. No a to by malo byť okolo takých tých 100 až 120 eur cca. Ale ak to bude menej, hnevať sa samozrejme nebudem. Takže zatiaľ asi toľko to k tomu. Každopádne techničák mám, skontroloval som to, všetko by malo sedieť. To, čo som sa najviac bál, toho prepisovania na slovenský techničák, tak to už mám konečne za sebou. Čiže už som podľa mňa takej tej cieľovej rovinke. Ináč samozrejme, kto ešte nedal odber, ak by som bol rád, kebyže kliknete na červené tlačítko doberať, pretože 2000 do konca roka stále platí. Pomaly, ale isto sa k tomu blížime. Hádam to stihneme. Akože nehneval by som sa, keby sme to stihli do toho konca roka. No a ešte jedna vec. Ak chcete videjko z nového auta, tak sem samozrejme hoďte aj like. Mne to zvihne algoritmus a vy možno vidieť, aké mám nové auto. Každý like sa proste cení. No a my sme to zhrnuli, čo všetko obsahuje prihlásenie dovezeného na Slovensku a vlastne až do bodu používania. Ináč prešlo niekoľko dní, ja už som prihlásil, už samozrejme sa vozím. Už je to úplne niečo inom. Samozrejme nájdeš nejaké najkrajšie auto na bazloži, páči sa ti, vidím tam, že dovoz. Pod tým je väčšinou kolónka, že prihlásenie plus 350 eur. To je taká bežná cena, čo som tam ja najviac videl za prihlásenie dovezeného vozidla. V tej cene je zahrnutá STKčka, emisná kontrola, kontrola originality. Týmto to auto musíte všetkým prejsť, keď to chcete prihlásiť. Plus tam je zahrnutaný 100 eurový kolok na ten slovenský techničák a ešte musíte zaplatiť potvrdenie o predbratí zodpovednosti na idovoz.sk. To som musel tiež zaplatiť, neviem, či nejakých 40 eur. To by malo byť tom tiež zahratané. A keď už máte tú STKčku, kontrolu
originality, emisnú, aj technický slovenský preukaz, tak treba kúpiť poistku, aby ste si vlastne mohli urobiť značky. Ak máte 18 rokov, prosím vás, poistku si robte na nejakú staršiu osobu, na mamu, na otca, na deda. Ak chcete ušetriť peniaze, lebo to tam stojí okolo tých 100 eur. Ja som platil za poistku 99 presne, lebo keď som to dal na mňa, tak tam vyhodilo, že 600 eur a to som bol zrovna v robote a skoro ma vystrelo. Ako náhle máte poistku na mamu, tak idete na políciu, kde si to prihlásite a dajú vám značky. Tam musíte ísť s tou osobou, ktorú máte v tej poistke, aby vlastne všetko sedelo, aby nenastali žiadne komplikácie. Prídete tam, 33 eur značky, 33 eur prihlásenie, dajú vám papierový technický preukaz, do jedného mesiaca vám príde kartička. Takže toto je asi všetko z dovozu. Zatiaľ nevidím tam nejaké výrazné chyby, že boli na tom aute, okrem tých, ktorých som samozrejme vedel, ale to už v ďalšom videjku, ktoré venujem čisto tomu autu. No a ja vám ďakujem za dopozeranie videa. Keby máte nejaké otázky, čo sa týka dovozu auta, kľudne mi napíšte, zodpoviem vám to behom dňa. Ak sa videjko páčilo, samozrejme, nezabudnite mi dať like, podporte ma tým odberom, aby som dal 2000 do konca roka, strašne mi to mohlo. Zazdieľajte toto videjko niekomu, kto ide domáčať auto a nevie ako na to čo, ako kde. No a samozrejme, máte pekný deň. Ďakujem a čaute.